Kultúrno-osvetové centrum Holičského zámku sa 20. februára stalo dejiskom osláv jubilea jednej zo zložiek ministerstva vnútra. Pri príležitosti 10. výročia zriadenia a činnosti okresného riaditeľstva policajného zboru v Skalici sa tu uskutočnil slávnostný služobný aktív. Po doznení skladieb v podaní hudby ministerstva vnútra Slovenskej republiky riaditeľ jubilujúceho okresného policajného zboru Jozef Obuch priblížil 10 ročie jeho pôsobenia, doterajšiu činnosť zboru a dosiahnuté výsledky. Počas uplynulých 10 rokov sme sa dvakrát umiestnili na najvyššej priečke v objasnenosti kriminality na Slovensku v rokoch 2015 a 2016 a vo všetkých ostatných rokoch sme boli v prvej desiatke. Sústavným znižovaním nápadu trestnej činnosti pri súčasnom zvyšovaní miery jej objasnenosti sa okres Skalica zaradil medzi najbezpečnejšie okresy v rámci Slovenska. Bolo to vďaka úsiliu, profesionalite a obetavosti príslušníkov policajného zboru. Jednak obvodných oddelení Skalica, Holíč a Brodské, jednak policajtom z kriminálnej polície, ktorí každý ťažký a zložitý prípad brali ako výzvu. A podarilo sa im ho objasniť. Som zdôraznil všetkým tým policajtom, ktorí tu dnes boli, že spoločnosť ich potrebuje a tú prácu, ktorú vykonávajú, si dovolím tvrdiť, že ju vykonávajú na 100%. A dávajú ozaj zadozučineniu tomu svojmu sloganu pomáhať a chrániť. Súčasťou slávnostného aktívu bolo odovzdávanie ocenení. Pamätný list a čestné uznanie riaditeľa okresného riaditeľstva policajného zboru v Skalici za vynikajúce plnenie služobných úloh a osobný podiel na dosiahnutých výsledkoch si prevzalo 44 jednotlivcov. Piati príslušníci obvodných oddelení získali mimoriadne povýšenie. Ďalší traja boli ocenení čestnou medailou. Toto ocenenie vnímam veľmi pozitívne, nakoľko už v okrese Skalica slúžim 11. rok. A celková, podľa môjho názoru, celková bezpečnostná situácia v okrese Skalica je veľmi výborná. Tak, jak spomenul okresný riaditeľ, vzhľadom na to, že dosahujeme veľmi dobré výsledky v rámci objasnenosti, ja sám vykonávam skrátené vyšetrovanie na obvodnom oddelení policajného zboru v Skalici ako poverený príslušník a túto trestnú činnosť v rámci svojej funkcie také vykonávam. Ja som na funkciu riaditeľa obvodného oddelenia Holíč nastúpil v roku 2012. Za to obdobie sa nám výrazne podarilo znížiť nápad celkovej kriminality a zvýšiť objasnenosť. Za posledné roky sa držíme medzi prvými 10 obvodnými oddeleniami v rámci Slovenskej republiky. Čomu pripisujete tieto dosiahnuté úspechy? Je to samozrejme práca podriadných policajtov, ich poctivosť, poctivý prístup k práci, húževnatosť a nasadenie týchto policajtov. Za spoluprácu s okresným riaditeľstvom policajného zboru v Skalici bol udelený pamätný list a čestné uznanie 30 jednotlivcom, predstaviteľom samospráv, štátnej správy, súčinnostných zložiek, zamestnankyňam okresného riaditeľstva, mestských polícií Skalica a Holíč, ako aj polície Českej republiky Hodonín. Čo sa týka toho ocenenia, vnímam ho ako také zadozučinenie za to, čo sa urobilo v minulosti. Spomenul som okrem mojej maličkosti ešte dvoch ľudí, ministra, ktorý už nie je ministrom, Robert Kaliňák, a primátor Skalice, ktorý už nie je primátor, ale bohužiaľ nie je ani medzi nami, Stano Chovanec, ktorý sme stáli pri tom, aby sa policajné riaditeľstvo okresné tu založilo. Po peripetiách dlhých sa ho podarilo ustanoviť, po peripetiách dlhších sa podarilo späť vrátiť súd aj prokuratúru, čiže ten trojlístok, polícia, súd, prokuratúra tu je, tým je okres plnohodnotný a dovolím si tvrdiť, že to právo a poriadok je tu nastolené primárne, nie sekundárne, z mesta, ktoré je vzdialené pár desiatok kilometrov. Okrem ocenených jednotlivcov, riaditeľ okresnej polície zvlášť vyjadril morálne ocenenie a vďaku bežným občanom, ktorí svojou ochotou pomôcť prispievajú k objasňovaniu trestnej činnosti či prejavov vandalizmu. My keď som nastupoval do funkcie, v meste Holíč, ale aj v Skalici a v ostatných obciach bola situácia o poznanie horšia. Mali sme problémy v drogovej kriminalite. Bola tu
problematika majetkovej kriminality. Mali sme početné lúpeže alebo lúpežné prepadnutia v mestách. Za tých 10 rokov sa nám to výrazne podarilo eliminovať a významne sme aj za pomoci občanov zlepšili tú bezpečnostnú situáciu. Tak určite pomáhajú občania. Každý policajt má vybudovanú svoju dôvernickú sieť, má svojich informátorov a v podstate ľuďom záleží na tom, aby bola potlačená kriminalita, takže spolupracujú s nami na veľmi dobrej úrovni. Dosiahnuté výsledky vrátane minuloročnej takmer 80-percentnej úrovni objasnenosti kriminality spolu so znižovaním nápadu trestnej činnosti sú pre Skalické okresné riaditeľstvo motiváciou i záväzkom do ďalšej práce. Želám si, aby sme v týchto našich výsledkoch a úspechoch pokračovali a pokiaľ sa bude dať a s pomocou všetkých zúčastnených strán, či už je to súčinnostné zložky, súd, prokuratúra, či sú to záchranári, hasiči, či sú to občania a samozrejme predstavitelia miest a obcí, aby sme s ich spoluprácou tie naše výsledky ešte zlepšovali v prospech všetkých obyvateľov okresu Skalica.